dobrý večer. Vítam vás pri sledovaní show, po ktorej budete bohatší o zaujímavé a možno aj pikantné informácie o našom zdraví, o našom ľudskom tele. Chceli by ste vedieť, či je možné oslepnúť po páde na kostrč? Alebo či môžete dostať pohlavne prenosné baktérie zo záchodovej dosky? Alebo vás zaujíma, či jeden alebo dva poháriky vám pred spánkom zlepšia práve tento spánok? Toto všetko, ale oveľa viac si budeme rozoberať spolu s našimi milými hostiami. Ja vás tu už vítam. Vlado, ty si čo urobil dnes pre svoje telo? Nehovor. Ráno si si dal kávu a štartoval som metabolizmus. Ja som skôr taký prípad, že chodil som aj do posilňovne 3/4 roka. Tam sa ma Ľuboš Dobrovoda, ktorý takto vychádzal z tej posilovne, stretol, hovorí, to je zaujímavé. Chodíš sem 3/4 roka, si ojedinelý prípad a vôbec to na tebe nie je vidieť. Ja napríklad poznám dôverne tvoje telo, keďže sme točili spolu Tajné životy. A v takej jednej scéne bola Kristína Lev v takých sporých odevoch a tam nás mala načapať tá moja seriálová manželka. Ty si bola perfektne pripravená, lebo si takto si sedela a celú tú ostru si hovorila: To sú plavky, to sú plavky, to sú plavky. My sme si všetci mysleli, že máš Kristinku rád, ale ty si jej vraj ublížil. Áno, je to pravda. Mali sme jednu scénu, som mi mal jednu vraziť. Takú facku mi dal, že ja som videla si ľahnúť na zem a normálne museli kriesiť, pretože Počkej, toto má byť veselá relácia. To je od Chobielského. Nech sa páči. Vieme, že ak prehráme, tak si to vráti. To si zapamätám. A napriek tomu vyzeráš celkom zdravo, ale máš takú jemnú závislosť od preplachovania konvičkou. No a preplachovanie konvičkou nose, no. Ja mám strašne rada sople. Lebo ja si myslím, že ktorá nemá rada sople, nemá rada svoje deti. Lebo deti majú furt sople. Neexistuje taká konvička, vy to nepoznáte? To je super. Dáš si tam vodu a soľ morskú a takto sa nahneš na umývadlo a do jednej dierky si to leješ a z druhej dierky ti to vyteká. Ty sa bavíš, hej? Vieš, čo tam máš? Ešte chvíľku budete pokračovať a ja vám ukážem, čo som naďakoval. Ale nie, no tak... Toto bola Kristínka, toto bol Vlado, to sú kapitáni prvého súťažného tímu. Vy ste super. A my poďme na druhý súťažný tím. Anička, Riško, máte nejaký bavský recept alebo taký nejaký ľudový recept, ale ktorý vám zaberá, napríklad keď na vás niečo lezie, alebo keď chcete dobre spať? Ja mám v obľúbe cesnak. Dávam si ho väčšinou večer. Pred predstavením, hej? Nie, po predstavení. Ma to uspáva, to asi nejak zníži tlak, takže je to veľmi dobrý... A nie ti zle? Nie. Ale s tou sánkou, čo si hovorila, to mám tiež. Mi vyskakuje sánka, keď mám 3 dlho otvorenou. A mi hovoríte, vypláchnite si a ja... Vypláchneš si, nespievajte, vypláchnite. Tak to ešte dobre, že máš takého galantného zubára, že to nevyužil. No a jak si to dá napriť? No reálne, tak to mám to. Tak to musím. A toto mi niečo tak postláčalo, tak naraz prešlo. Ten deň došlo, už neotvorila. Tak dneska už ani To boli kapitáni druhého súťažného tímu Anička Šišková a Mišo Stanke.
A ja ešte doplním, že nebudete hrať sami, ale budete hrať spolu s publikom, ktoré sa nachádza za vami, pretože všetci majú hlasovacie zariadenia a veľmi výrazne môžu ovplyvniť výsledky celej našej súťaže. A tí najlepší samozrejme a víťazný tým bude odmenený. Dnes od nás dostanú pestrý balík produktov, výživových doplnkov na kĺby a krém na pery od e-shopu internetová lekáreň.e. Tak a my poďme konečne hrať, pretože o ničom inom neexistuje toľko falošných historiek ako práve o našom zdraví a ľudskom tele. Prvé súťažné kolo má názov Fakt alebo mýtus. Pravidlá sú veľmi jednoduché. Ja vám ponúknem hypotézu a vašou úlohou bude správne určiť, či ide o fakt alebo mýtus. Publikum hrá spolu s vami a získate presne toľko bodov, koľko správnych odpovedí bude vo vašom publiku. Ak však odpoviete nesprávne, tak žiadne body z publika nezískate. Poďme na to. Prvá hypotéza sa týka niečoho, pred čím nás varujú už od materskej školy. Padnutia na zad.